FPT Slovakia, AI partner expertov. No, vážny výraz. Černá klapka akcia. Milan Peťko po 14. Usmejú. Ešte raz som sa zabreptal. To mi sa mnou tým bolo, že sedí jak tu na postojačke, tu na takto. Onboarding, onboarding, ale... Tam to bolo také... Po prvé, po tretie. Ja fakt si nemôžem sadnúť. Ja si chcem sadnúť. Toto máš len. Nemôžem v tomto sednúť. Aďa, už sa videl pohyb. To je kazivý Providerom. Hoďte na deku. Môžeme tak. Keď si sadnem, tak je to pre mňa také, že prirodzenejšie. Ktoré sú vlastne Nevyhnutnosťou. Milan, všimol som si, že vieš dobre vykladať tovar v Lidli. Dáme ti tu možnosť. Zaradi, Si sadnem, deti moje deti. My v FPT Slovakia dokážeme čokoľvek. Čokoľvek. A keď si sadnem a takto preženiem? Bučiareň. FTP Slovakia, AI partner expertov. FTP